z Bratislavy víťaznú trofej. Veľkého kandidáta vidíte v červených dresoch na pravej strane obrazovky. Súperom domáce mužstvo. Reprezentácia Slovenska, ktorej držíme palce spoločne s Marianom Zemanom, našim expertom. Marian, pekný podvečer. Pekný večer prajem. Tak v tejto chvíli už zrejme to mal pricestovať na Slovensko, ale napokon vypadol z nominácie na poslednú chvíľu. Teraz prvá akcia z pravej strany. Pozor na Diega Lópeza, ktorý zostáva visieť sám. Páli, ale iba do belka. Naša obrana tento raz opäť nestihla. Nebol atakovaný žiadnym zo španielských hráčov. Juan Luis Sánchez trošku zavrnkal na nervy Španielom, ale zvládol to. Ďalší Guerrov center, lopta sa točí do žrde. Mali sme šťastie, ešte Josef. Ešte Diego López a prehrávame 0-1. Mark Pubi skóruje presne po 15 minútach. Prvý gól európskeho šampionátu zaznamenáva španielský favorit skupiny do našej siete. 21-ročný Mark Pubi, hrajúci 6. krát za španielsku 21-tku. Využil našu rozvrátenú obranu. Tu je Guerrov center, na ktorý si nabiehal Javi Guerra. Loptu nezasiahol Josef, potom priťukol Diegovi Lópezovi a Pubi bol pred belkom celkom nestrážený a zblízka zaznamenáva prvý gól. Slovensko-Španielsko v tejto chvíli 0-1. A práve preto chcel som sa povedať, že jedine, čo sa mi zatiaľ na to zápase nepáči, že Španieli hrajú systémom alebo spôsobom, aký chcú hrať. Veľmi rýchlo sú na našej polovici, kombinujú si, pripravujú si akcie a keď majú takto veľa času aj na ten center, ktorý bol fantastický. Opäť sú nasťahovaní pred naše pokutové územie. Kapitán Beňat Turientes. Pablo Torre. Pubi pristavil loptu. Opäť prihrávka pred bránu a je to 0-2. Spánok našich zadákov a španielský stredný útočník Mateo Josef zaznamenáva druhý gól španielského týmu. Jediný legionár v základnej zostave tohto trénera Santiho Deniu, hráč Leeds United, s ktorým si vybojoval v tejto sezóne návrat do anglickej Premier League. Poľahky skóruje. Tak sme teraz videli, ako sa štvorica španielských hráčov na pravej ofenzívnej strane pohrala s našimi zadákmi, až prišiel tento prudký a presný center pred Ľubomíra Belka. Tu je Pubiovo pristavenie lopty pre Juan Luho Sáncheza a úplne voľný Josef po jeho presnej prízemnej prihrávke. 0-2. Ale opäť to bolo to isté, ako sme spomínali predtým. Opäť Španieli. Pred nami ešte 70 minút. Diego López proti Kopánskovi. Beňat Turientes si pripravil loptu. A videli ste sami, že Ľubomír Belko zostal ako prikovaný. Takto sme mali šťastie v polovici prvého polčasu pri strele španielského kapitána Beňata Turientesa. Ale jednoduché, vlastne nebola to ani kľúčka, bolo to len prebratie lopty a Belko ostal stáť. Súslov si v centrálnej pozícii, pekne teraz nachádza loptu a Marcelli má šancu, ďalšia možnosť, Kopásek nepremieňa. Tak to je obrovská škoda. Bol to Javorček, ktorý odcentroval, využil vynikajúcu prácu Suslova v strede poľa, presný pas, potom aj poslal výborný center pred brankára Iturbeho. Tu vidíme celú našu akciu a mohli sme znížiť na 1-2. Najskôr loptu minie Nino Marcelli a potom nepremení veľkú možnosť náš obranca Samuel Kopásek. Málo je tam čo vytknúť v tejto akcii, pretože Nico Williams či Samu Omrodion. A teraz pozor, šanca pre našich, pretože Španieli trošku zaspali. Nino Marcelli má proti sebe Mosqueru, ponúka šancu na gól! Samuel Kopásek znížené na 1-2. 3. minúta druhého polčasu. Pravý obranca Zemeška Žilina opäť nabehol tak ako do veľkej šance v priebehu prvého polčasu, keď napokon nepremenil výborný Javorčekov center, ale teraz to bola akcia Nina Marcelliho. Španieli na chvíľočku zaspali na vlastnej polovici ihriska. Teraz to uvidíme, priletela tam lopta. Tá situácia sa už zdala byť stratená, ale videli ste výborný nábeh Marcelliho, ktorý napriek tomu, že spadol v 16-kovom oblúku, udržal loptu proti Mosquerovi a nabil nabiehajúcemu Samuelovi Kopáskovi. Presná koncovka Kopáska. Tak, vo veľmi príhodnom čase, keď sme to azda najviac potrebovali, jeho prvý gól v drese slovenských Sokolíkov v 11. vystúpení za našu 21-tku. Ale pochválime aj Nina Marcelliho za túto jeho prácu a za prihrávku, ktorú už nezachytil ani striedajúci Bueno. Nebila získava loptu v súboji s Guerrom Rigo.
Opäť máme priestor. Naši s dostatočným počtom hráčov v ofenzívnej zóne. Marcelli v 16. A pokutový kop, áno! Predstavte si, 51. minúta, máme obrovskú šancu vyrovnať na 2-2. Áno, chvíľku to trvalo ešte raz. Nino Marcelli, ako išiel do 16, bol tam kontakt so striedajúcim Hugom Buenom. Teraz to vidíme, áno. Ľavačka súpera zasiahla Marcelliho nohu, je tam kontakt a z toho plynie pokutový kop šampionátu 20 jednotiek. Suslo vyrovnáva gól! 2-2. Za 7 minút druhého polčasu sa nášmu tímu podarilo urobiť z tohto stretnutia veľký trhák. Slovensko-Španielsko 2-2. Hugo Bueno nemá dobrý vstup do zápasu po tom, čo vystriedal Gerarda Martina. Nestihal pri prvej gólovej akcii našich, keď už nezablokoval strieľajúceho Samuela Kopáska a potom fauloval Nina Marcelliho. A Tomáš Suslov skóruje z pokutového kopu. Fernández. To nebol nedovolený zákrok na Nebilu od Roberta Fernándeza. Pozor na Morra, ktorý vnikol do 16. Vynikajúci Belko a Kopásek odkopáva pred Diegom Lópezom. Ťažký zákrok Ľubomíra Belka, zatiaľ čo Nebila zostáva v strede poľa na trávniku. Ale dobre, že Belko ostal koncentrovaný, lebo sa zdalo, že tá situácia je uzavretá, alebo že teda majú pod kontrolou naši hráči tú strelu, ale ešte fantasticky dokázal vystreliť, myslím, že medzi nohy alebo povedla. Belko bol pripravený na zákrok po zemi veľmi rýchlo. Práce v prvom polčase dostal 2 góly. Videli ste Jaroslava Kentoša s asistentom Tiborom Golianom. Španieli medzi tým útočia. Center do našej 16 a skvelý Belko pri voleji Javiho Guerru. Takto bol vynikajúci center od Buena. Ešte lepšie zakončenie Javiho Guerru. Pri Molejrovej koncovke aj pri tomto voleji Javiho Guerru. Druhý gól. Rohový kop číslo 8 pre Španielov. Guerra. Presúva sa od jednej zástavky k druhej. Belko ide do súboja, prehral ho a dostávame gól. Mosquera nadvihol loptu pred našu bránu a Belko bol vo vzduchu pri lopte neskôr. Naša radosť. Ešte raz celá situácia a spolupráca stopérov z Valencie po centri Guerru. Mosquera. To tam nejak... Belkov pás. Ale tam reaguje Lenny Turbe, dostal sa do kolízie s Mosquerom a preto len boxoval. A poľský rozhodca Silvestřák ukončil naše snaženie. Veľká smola slovenského tímu, ktorý bol vo veľmi zlej situácii po 18 minútach v úvode stretnutia. To vyzeralo na rýchly biely úterák.